Se vás ľudia, víta vás Andy Veľký Pes u ďalšieho videa. Dneska si ukážeme nejako, ako získať bitcoiny a zarábať zadarmo, ale fakticky ja sa nemám pláne tomuto venovať pre YouTube. Ale chcem vám ukázať, že som našiel skvelý spôsob, jak sa dajú zarábať bitíky a až keď som nejakú tú tisícku nahrabal, tak som sa rozhodol, že one. Neukážeme si len bitcoiny, preto tu mám video Bitcoin zadarmo, ktoré aj odoberám kanál. Kanál bude v popise videa, tam si všetko naštudujte, preklikajte, plus budú v popise aj niektoré z určitých stránok, a tak ďalej. Ináč by som chcel upozorniť na propagovanie tohto, nemám žiadne skryté sponzorstvo ani nič viacej. Proste to robím zadarmo, lebo chcem ukázať, jak by ste mohli jednoducho zarobiť na internete. Okrem YouTube, samozrejme, je tu táto možnosť. Tak teda, ukážeme si tieto koutiky, tieto všetky na 100% fungujú, pritom sú ešte aj iné koutiky, ale nefungujú na 100%. Všetky len tie, ktoré vám popísal, čo podpisoval mne tento pán, alebo týpek, neviem kto to je. To je jedno, ideme na Mombit. Nezlaknite sa, lebo teraz zautočí trocha antivírak. Ale dajte to normálne zignorovať, lebo vírusy tu nie sú, pri najhoršom liečiť. No, teraz momentálne mám za 12 hodín, toto budem musieť cenzurovať. E-mailová adresa tu není, teda čisto. No. Takže dám Klein. Nie som robot. Submit. A 19 bitcoinov mi pridalo na CoinPod. CoinPod je, tam si dáte svoj e-mail a tam vám to pričítava. A tak, ale hneď si to neukážeme, jak to je. No tak teoreticky by sme mohli CoinPod... Ne, pre istotu ne. My si to ukážeme, lebo ja viem presne, koľko mám tam sumu v lave. 28 satoshi, dneska to nejako málo, ale to preto, lebo tam bol odstup 11 hodín a šule tam zase 12 hodinový a vtedy to nejako, ono sa to oplatí každých 12 hodín, lebo za 5 minút vám to toľkoto bitcoinov nezobere. Dobre, toto môžeme odškrtnúť, že preč, lebo nám to už tie bitíky pripočítalo, toto vám tu niečo zblblo. Ideme ďalší bitcoin a toto bude takáto stránka prefíkaná, ktorá sa 2 hodiny načítava, ale teraz sa načítala extra rýchlo, keď natáčam, ukážkovo. No. Dobre, to sa občas stáva. A vidíte, už nám to zase pripočítalo bitcoiny, dám akút a tu si dám pozrieť na CoinPod. A ako vidíte, mi to pripočítalo len tie určité satoshi, ale ja už to mám dohromady za celý týždeň nazbieraných 103 387 bitcoinov. Dogecoinov som miliardár, ako vidíte skoro. A latcoiny, tak tých mám iba takúto tisícinku zase. Alebo daše, mám dosť. Tých mám až cez 5000 a bitcoin cash je len trošku viac ho mám. A tuto vidíte, všetko príjmy sú tieto koutiky. A možno, neviem, ešte pár týždňov a zarobím si aj na plejak, len neviem koľko ešte, možno mesiac to bude trvať. Akože samozrejme to není len tak. 854 máme latcoiníkov, pozrieme koľko máme tu. 764, tak nám to niečo pridá. To je logické. Nehubuj. Si idem vybrať, ne? No, dalo nám to reklamku a 0 satoshi. Nedáme hneď CoinPod. Pozrieme, koľko máme dashov. Samozrejme, už to pripočítalo, len to tu nevidíme. Takže ideme na dashe a potom dáme CoinPod. To je jedna stránka toto, takže preto. Nie som robot,
Ono niekedy to dá viac, niekedy menej, samozrejme. Oni zarábajú na reklamách a z toho nám dávajú výplatu a ono dávajú vtedy také sumy, aby to bolo kompatibilné. Vidíte, Latcoiny nám pribudli a aj Dashe nám pribudli. Takže ideme ďalej. Toto všetko zavrem. A dáme si... Teda Dogecoiny, to sú Dogecoiny, Dash je toto. Debil. Nevadí, jaký fail. 237, inokedy mám za 12 hodín nejakú tú 300. Nevadí, asi... Teraz kresli sumy z reklamy, teraz im asi reklamy je nejaká asi možno kríza, alebo čo, tak menej platia, neviem, možno, že zajtra už to bude lepšie, alebo za 12 hodín ďalších. Alebo za noc, ja neviem prečo to tak niekedy robí. No, ale neoplatí sa to za 24 hodín, buď to robte každých 5 minút, alebo sa vám to oplatí, ak to robím ja. Po každých 12 hodín a hádže mi rovnakú sumu, možno keď viete o tom viac, tak mi napíšte presne koľko hodín sa oplatí to zbierať, bo to nikto netuší. A teraz ideme Bitcoin Cash, tým mám 111, ako málo dneska, nevadí, možno za to, že je týždeň pracovný, tak ja neviem prečo to tak kleslo zrazu. A vidíte? 217 a 670 týchto dašov. A toto asi by bolo pre dnešné video všetko. Coinpod vám dám tiež do popisu videa. Samozrejme tam sa registrujete e-mailom a one. A viac zistíte na tomto YouTube kanáli, ktorý tiež bude v popisku videa. Keď sa vám toto videjko páčilo, ocenil by ich like, odber alebo komentár. A majte sa krásne, užívajte si život čisto a bez riechu. A u ďalšieho videa sa uvidíme, teda se vám.